Zdravím vás všetkých, som to ja, Gabriel z Ultra Zabitia. Po mojom minulom videu, kde sme sa rozprávali o východe, som sa dozvedel, že by som si mal trošku viac prezrieť tento východ. Takže sa dneska nachádzame na východe, v druhom najväčšom meste Slovenska, Košiciach. Veď pozrite, aj dom tu Alžbetke postavili. Prečo si to spravil? Kto si? Mamo, kúkaj, on tu má len tak peniaze. Nie! Moja peňaženka! Píče! Zhoríte! Všetci tu patrite do pekla! Všetci v tomto mieste Slovenska patria do pekla! Nie, kozel, ja ti takú jednu Stroj ani s tým nezačínaj!